ale šlak ťa porazilo. Co toto je za mikrofón vyjebaný, ja toto nevím. Oprava Delmózia. Toto je teda mikrofón vyjebaný, proklatý. A tí kurvy, čo to prodali, tak to by ešte väčší kurvy. To byli špinavé kurvy vyjebané. Človek nemá šťastí, ne, ničem, ne. Ani pohovi. Tento mikrofón takto voláme. Poraz voláme ten mikrofón a také cúcky pôjde do piče. Díky, jak sa to hned načítava, jak pomáha, ale zrastu pôjde. Pěkná trckačka. A už aj odjedu, lebo ten mikrofón sa celý jebe. No co je kud statku? Ale šlak ťa porantalo, ty opico hnusná, hnivá, škaredá, špatná. Dva, tri. Ale dikenát rodebného sokérňa kadána nemožná. Šlada vyjebaného. Dneska sem tuším preklnutý. Kurvu vyjebanú, budeš poslúchať, alebo nebudeš. Porád sem ho splaskel, odjedu tot. Odjedu. Špinavá piča vyjebaná. Aj s mikrofónem, preklatým, škaredým. A kada náne možná na, palo mikrofóna náne možná na. Díken búlete del. Hej, bože si. Odjedu sem to musel aj šlahnúť odem, odjedu. Bacel sem toho zema už je potem. Ja ti dám, ty opico hnusná, vyjebaná. Porád sem preklnutý, jak tam nechodím, porád sem preklnutý, jebem tému piču vyjebanú, vykurvenú. Dva, tri, no porád aj lepší ide, kurva vyjebaná. Porád sa to lepšie ohybuje. No a toto je pro Pána Boha živého. Dneska mi není dobrý asi hrát. Není, chlapci, není. Drbal jsem na to. Jak keby vlak jel někde daleko preč. Ježišová Mario, není toto možné. No, ešte pískaj aj ty, kokote.
No a co to nejde prehodit, kterého šlaga vyjebaného? Chytím to a naozaj to špatné. Ešte aj ty budeš pískať, tvoje materi do piče tam. No. Budeš ešte aj ty pískať. Není možné, jak to dám cez to YouTube, tak mňa to úplne všetko gabe a konec a nemôžem sa normálne uklidniť, v klide, v pokoji byť. Som ja ľudia, tuším, preklínajú, niekedy ma nenávidzá a tak toto je. Budeš pískať tvoju mater. Tvoju mater, keď ťa rozbijem na čisto, budeš mieť. Na čisto to polámem a bude potom. Jaký som dneska je v náladu. No, díky, a už to ide. Je toto možné pro Pána Boha? No, dá náhra inďal. Kurbo, jebaná kurecká špinavá. Budeš poslúchať, alebo nebudeš. Porád sa to zlomilo, kde bude po mikrofón jebať na ňu. No. Bude to. Jebať na ňu, lebo človek má nešťastí na všetko. Porád má bývať človek. Na také mikrofóny vyjebané. No. Ešte má mikrofón jeden. Materi podpiču tam. Veľkú. To, že je na nabíjání. Na kokot je na nabíjání. Človek nemá šťastia v ničem, ľudé moji. Keby aj to, aj keď umrem ja, tuším, budeme nešťastie. Diken. Szadákérgyom rodevlóra, szadákérgyom menagyána. A jebem na to. Nemám cenu to dneska rád, dneska mi to není dobrý, pora by som to všetko zjebal.